Keď moja rodina objavila magickú brindzu z ovce Adriany, ktorá umožňuje živému hovoriť s najbližším mŕtvým, samozrejme som mal zo začiatku veľkú radosť. Potešilo ma aj to, že som sa každému zjavil ja. I keď Julii by sa mohol zjaviť jej mŕtvý milovaný jazlečík. Problém je, že manželstvo ostáva manželstvom aj po smrti. No tak ako, Braňuško, ako sa cítiš? Mŕtvo. Ty si nechceš prezliecť tú halenu? No, určite to máš celé prepotené. Mŕtvy sa nepotie, Danuška. Nie si hladný. Mŕtvy necíti ani hlad, Danuška. Aj tak by si mal niečo zjesť. Sa tvári. Čo sa tak tváriš? Som mŕtvý. Ako sa mám tváriť? Ty si vždy niečo vymyslíš. Ako každý rok, keď si pokazil Vianoce. No, pretože si mi vždy vynadal, že som ti kúpil zlé spodné prádlo. Lebo si neuhádol moju konfekčnú veľkosť. Lebo tvoja konfekčná veľkosť bola každé Vianoce. Ale Ježiško by mi veľkosť podprdy trafil. Ale ja ti takú trafím. Ale dobre, tak ma udri, tak ma udri. Ale si duch, tak ma nemôžeš udrieť. Prestaňte. Nehnevajte sa, ale vadilo by vám, keby som napríklad zajtra bol ako normálna mŕtvola, sám na cintoríne. Čože, tak ty máš to šťastie zjavovať sa ako mŕtvý a ty chceš byť sám? Vieš, predtým som to prekladal krčmou, futbalom, s chlapmi na kolkárni. A tie vaše dristy som aspoň ako tak zvládal. Robíš si srandu? Do krčmy ísť nemôžem, pretože aj tak by som sa tam nemohol s nikým pozhovárať. Ožrať sa tiež nemôžem. Keby som mal rodine aspoň nejakého poriadného chlapa. Počkaj, ja predsa s tebou môžem ísť do krčmy, tati. Ale ty si veľmi milý, Gabo, ale No, tak mi daj šancu. Tak mi daj šancu. No.